Tam, kde máme toto, ne? Tam, kde je ten flek, čo chodíme. Tam, hej. Hej. O, vidím, že tam je podsed. A tam je toto debulina, toto skrýmisko. Čo, ideme? Co teď, Josh? Já jen na teď. Ale pod plnou zaťažou. Dvigať to. A teraz Riku, my by sme mali potom len tak, tu dať, ne? Ne, tam rovno hore. Ešte fúkne hlavno hore? Hej. Musím byť. Ale tak my, ne? Potom nepojdeme hore na ten kopec, ale tak. Tak, čavo, Ritka sme dali. Pod plnou zaťažou, ale... Bol to trest Boží, prísam Bohu. Trest Boží. S tými ruksakmi, že tu trepac. A tu neviem, čiže vyšpíme. Je to dubo, ne? Vyzerá to tak. Ťažko povedať. Ale môže byť výhľad ma do údolia. Masaker. Koniec, hotový som. Bože, aká to je výška, aké to sú útesy. Neuveriteľné. Boha, plne naložený. Už malem z posledného, fakt. Bože. Ty brďo. To je ruba nízka, tam jak na medvede. Máme kľúči, ideme na deň dešte. Už len nájdeme flek. Je to dubová, ne? Hej. Tam si bol? Chata dubová. No úžasné dačo. Dačo nádherné. A toto tu koniec. Stade spadnúť, koniec. Čistá šmerc. Stade spadnúť, je čistá šmerc. No ale výhľad, koniec. Úžas, perfekt, bomba. Ale toto, cesta toto je katastrofa. Najhorší úsek cesty. Hotový som. Najhoršie je na tom to, že nemáme sa kde utavoriť. Nohy sa mi trasujú, jak
Jak tě laťu. Gle, jaký spirmak, jak jde ten kameň, fuj dol. Tež mělo. Vole. Až tam z hora jsme zišli. Do zotmenia zhruba 3 hodiny, nemáme flek. No. Nevyzerá to veľmi rúžovo. Sme úplne rozbití na sračky. Hladný, smedný, mokrý. Celé zlé. Zostup. Na nejakom krásnom meste sme boli nakoniec v takej hrumpe, sme sa utaborili. Je tu mokro, samý kameň, blato. Katastrofa. Všetko je mokré. Bude úžasná noc. Nebude nič taký vymasírovaný, pojeme domov jak birky. No co už. No, pozrite, po čom sa štveráme hore. Kebal. Konec. 4,5 hodiny ušlapeme. Šmerc. Po takých skaloch sa tu štveráme. Bože, konec. Takže sme našli nové miesto. Toto je už bomba, fakt. Je to na takých skalách. Skoro sme zdochli, pokým sme tu vyšli. Vera, vera. Ale žijeme. A stále už prežne ideme. Že by ste neboli prekvapení, o 10 minút ďalšie video z ďalšieho kopca. Tak sme to vzdali. Ne, už ne. Je tu riadny strmák. Také miesto ako je tu, ja si myslím, že toto je hodné. Hodné pripitku. Je tu krásne. No môj brat už vybral rum. Na COVID. No, takže my tu budeme tak spať na takých skalách. Tu je taký útes, všade sú tu útesy dolu pod nami, hej. Tu je skala. Idem po skale, idem. Musím dať pozor, aby som sa nešmykol. Tam dole je sraz, tam keby takto spadnul, sa zabije. Tam už sada hmla, ale tam vidno až dohet. No, konečne slnko vyšlo. Tam vidno. No, nádhera. Nádhera. Úžasné dačo. My tu na skale. Taboreny. Tam to je strašný útes, tam keby sme spadli, tak koniec. No a toto slnko, jak to osvetľuje, to je nádhera. Došlo ti už to video, ani do prdele. A to z jakiego rozum ci robila, bo jak to robię? No, stále by nebolo dobre spadnúť.
Čo? A ste sa hýbali a normálne zrobilo, aký by duch bol vo vás. Myslím, že tam takého ducha zaujím. Príš tam pol, kúkaj tam. Ukáž to. Nie? Juzi. Ukáž to. Si kokot. Ukáž to tú ženu hlozu. To tá žena z 1926. Ukáž. A tak vecka máš na internetu, že tu 10 pojedná. To čo je? A no? tak potom vznikajú tie duchárske príbehy. Nos tam vidno všetko. Výrobu aharu. Nie sem také, pozadie, ale sem to zlaté a vtedy, keď sem bol... Pekné to je do piči. To je snívalo. No ale tam toto je krajšie. Čiže ja viem. Všetko sa mi páči. Keď sa nepáči také, keď to také je modré, ale keď to je také do zlata. Ale toto ešte znaš sebe zmeniť, keď zaujímam. No dobre. Všetko je fasálené, ale najprv sa tam budem musieť zašvíciť asi, že by som to videl. Hmlá definícia. To fajne vidno celkom. Ak si priblížiš, len to pomaly zaostruje, keď to je cestou. Ako nie je to bozna do jakej ďalky, no, ale vidíš. Vidno. Vidíš. Tu keby... Keď to stiahnem tak... Tu keď chceš pozerať, to pohodu vidíš všetko. Nevaď, vidíš? Skály. Jeden, dva, tri. Nie je to zle. Veľký voz mašín. Je tam aj také nastavenie, že keď, čo vidí, keď to vidí zver, že... Jak? Do takých 12. Až ja hoviem. Tri 21. Všetko je tu... Krásne ťapučko. Áno, všetko je zmrznuté jak svinia. Tak to tu spíme. Teda, spali sme. Asi to nie je na kamere vidieť, ale všetko je tu zmrznuté. To piči, jak šmíka všade. Vyzerá zima a mráz. Jak sa to pekne leskne. Vianoce. Vianoce. Krásne sa to leskne. Sa mi páči. Jak je teplo, fajne. A tu mám dobrý čajíček. Tam mám rum. Nalijeme si rum. Tu už chlapci ležia. Ohník nám horí. Na skaloch sme krásnych. A neviem, či bude vidno hojazdy, vidno. Krásna obloha, jasná. Super je.
No, prežili sme noc. Ja, koľko? 6.57. Trochu sme obnovili oheň. Tu som zbal ja. Tu môj brat. Tu som ja. Áno, tam je. Tam. Tu chlapci. Som ako krysa zalezal. Len tak. Pre ukážku. Tak všetko je omrznuté. Všetko je tu zmrznuté. Paráda. To sú pravé a skutočné podmienky, chlapi. Tak to si predstavujem prežitie v prírode. Dávaj jedz. Ešte trochu, abych tady zdechnul. Asi tak. Máme krásne ráno. Dávame si čaj, kávu. Pomaly balíme. Tu sú ešte klobásky. Možno sa dneska aj upečú. Ešte je tam teplá voda, keď kto si chce umyť ruky, chlapi. Paráda. Tam už hore svieti slniečko na kopec. Vyzerá to na pekný deň. Hlavne to tá hmavu dolí. No. Tej sa nevyhneme, ako nebe. No, musíme cez tú hmlu prejsť. To bude masakr, ale to nevadí.